Áňo, flambujeme, Áňo. Troška masné sú, Áňo. A 150 stáli, Áňo. Pesku, Áňo. Chápeš to? Mal som právo za Pozrime sa, Áňo. Vidíme plameň, musíme dať preč, Áňo. Musíme dať mimo plameňa, Áňo. 150, 0,60, 5 kg, 5 kg, Áňo. Tu presunieme. Áňo. Tak vás klas. Tu presunieme, áno. Pozrieme sa na dopyt náš. Toto už je náplň ostala, Áňo. Do piče, kurva vyjebaná, skurvená, fašistická. Ja to už Toto nechceme. Čielka naša. Čiže baterka sa pomaly míňa. Páni z telefónu sa pomaly míňa a Karla dolíha, čiže moto naša rendeské. Cukerník Notorík. Cukerník Notorík versus on ukáže. Versus Mišo. Notorík, jak dáva? Pomaly. Ja to neviem. More, tatku doneste, more. Do ruky. Ne, už horí. Daj to na noviny, vyšlo. Horí nám to, horí. Na noviny, ale to je nezdravé.